Nachádzame sa na športovom letisku Bydovce, kde práve prebieha druhý ročník celoslovenskej súťaže KenSat Slovakia. Momentálne sa jedná o semifinále KenSat Východ, kedy týmy stredoškolákov z východného Slovenska zostavujú satelit do veľkosti plechovky a majú za úlohu plniť primárnu a sekundárnu misiu. Primárna misia je pre všetky týmy rovnaká, meranie teploty a tlaku vzduchu aspoň raz za sekundu, no a pri tej sekundárnej to je presne to, kde ukážu svoju predstavivosť a čo v nich je. Sekundárna misia je čisto v réžii vlastných tímov, s tým, že sekundárne misie máme rôzne aj tento rok. Máme celkovo 6 tímov, to je oproti pilotnému ročníku skoro 100% nárast. Vynášanie tých satelitov sa bude diať raketami, ktoré v spolupráci s leteckou fakultou pripravil náš modelársky zväz. V raketovom klube je 12 členov, všetci sme žiakmi leteckej fakulty, konkrétne všetci odboru letecká a kozmická technika. Klub sme sformovali kvôli nášmu záujmu o viac ten kozmický aspekt letectva. A my ako Team HAR sme prišli podporiť práve tieto študentské stredoškolské týmy, ktoré pracujú na svojich vlastných satelitoch, ktoré budú letieť na týchto raketách. A veríme, že je to naozaj veľmi dobrý krok pre začiatok svojej kariéry vo vesmíre. A my sme takto začínali na malých študentských projektoroch, malých raketách a dovedlo nás to až sem, kedy pracujeme na už troška väčšej kapsule, ktorá pôjde do o niečo už väčšej výšky, 85 km. Tento rok sme pripravili viac rakiet, máme ich dokonca 5, to znamená 3 štarty sa uskutočnia so satelitmi a 4. a 5. raketa bude ako záložný. Začína odpočítavanie. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Chcel by som poďakovať leteckej fakulte a našim vyučujúcim a hlavne mojim ostatným členom tímu za prácu a za to, čo sme dneska dokázali. Je to naša prvá akcia. Úspešné boli 2 štarty našich rakiet, 2 z 3. Aj tak je to úspech a naučili sme sa dneska dôležité poznatky aj z našich neúspechov. Táto medzinárodná súťaž prebieha pod gestiou Európskej vesmírnej agentúry. U nás na Slovensku to organizuje ako hlavný organizátor Slovenská vesmírna kancelária, konkrétne priemyselná zložka. No a Letecká fakulta Technickej univerzity v Košiciach v spolupráci s našim partnerom Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia zastrešuje organizáciu a koordináciu pre východ. Spolu sme zorganizovali aj toto semifinále, pričom by som chcel veľmi pekne poďakovať prevádzkovateľovi letiska Bydovce za to, že sme tu mohli toto podujatie zorganizovať. Našim partnerom, teda Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia, Global Logic, Slovenskému modelárskému zväzu, raketovému týmu leteckej fakulty a celkovo vedeniu Technickej univerzity v Košiciach za podporu a možnosť toto zorganizovať.